Čaute ľudia. Hello niggas. Zdravím každého jedného poriadného nigu, ktorý má rád poriadnu nigga music. Ale to som dosť natiahol môj pozdrav. Môžete vidieť, že za mnou je my village, respektíve moja mestská časť, Košice krásna. Forever. A svieti mi slnko do očí, to nie je príjemné. A ešte vác. Teraz to je to nevadí. Ty promile. Áno, dobre. Mám tu kamoša, ukáž sa, cigán. Headshot! Áno, dobre. Tak cítim sa dosť na hovno, aj keď to tak... Cítim sa fakt na hovno, keďže sme boli teraz so školou na... ako sa to volá? Lego Movie. Ohováračky. Ako dámy a páni viete, Lego Movie je film s Legom. Teraz tu po mne niečo hodí, ako... Dobre. No asi tak. Jaký veľký krtko. No a film stal... No proste sonotím to ako... 4 páne stal film. Áno, 4 pade sme zaplatili za film, boli sme na to so školou. Fú, dosť odveci to bolo. Áno. 100-minútová reklama na Lego, ktorá bola umelecky spracovaná dosť blbo. Ešte aj grafika nebola najlepšia, ako... No, asi tak. Dosť ma to sklamalo, čakal som niečo zaujímavejšie, aspoň minimálne z hľadiska príbehu. Vážne. Dosť na nič. Ale čo čakáš od Lego príbehu? No tak jasné, hej, ako videl som trailer. Čakaj, ja napríklad to nemôžem porovnávať s Matrixom. Jasné, že Matrix s tým nemôžem porovnávať, ale tak... No, Matrix je ako... Áno, jasné. Poviem to takto, že bol to totálny kopírák všetkých dobrých filmov. Čo? Hitler! Ciga, teraz po mne išiel hodiť takú kladu. A zase svieti slnko, ale nemám lepší place. A teraz to mne niečo spraví. Cigán. No a proste jednoducho bolo tam niečo z každého filmu známeho a prišlo mi to dosť také otrepané, keďže tam bol Lego Batman, Lego... proste všetky Lega tam boli. Hej, Lego Pirát tam bol. Proste jednoducho... Hovorím... Tak... Neviem, či ho uvidíte. Asi sa vážne nudí. Keď ste to nevideli, tak buďte radi. A jednoducho, bol tam Star Wars a proste jednoducho a Čubaku nazvali Čuby. Proste odveci to tam bolo, sparodovali ten film a bola to na nič parodia. Bol tam, hovorím, Batman, Superman, všetko tam bolo, ale stalo to tak za nič. Batmobil. A jednoducho väčšina ľudí, ktorí tam s nami bola ako spolužiaci... To hodnotí pozitívne. Áno, nie, zabudni na to. Jednoducho všetci sme sa... Áno, smiali sa na tých primitívnych vtipoch, čo tam boli napríklad. No proste, nebudem to hovoriť. Ďalšia veľká tyčka. Áno, on je uchyl na veľké tyčky. Proste typek to je. To je typek. Nie som taký. Áno, Nie som taký, dievčatá. A chlapci, samozrejme, hej. Ja som slušný, vychovaný človek. Ty si slušný a Pozor, vychovaný... pre dievčatá som zadaný. Zadaný, pozor na mňa. Áno, tieto jeho vtipy nikdy neomrzia. Áno, takže to je asi tak všetko, čo sa týka toho filmu. Ináč, to bol ako celkom pekný výletík, keďže sme boli v kine preto, lebo naši deviatáci píšu monitor. Dneska, áno. Keď ste aj vypísali monitor, lajkujte a komentujte. Nie, nemusíte. Ale môžete ako... Lajky najviac. Potešia, no. No ale išli sme do Optimy v Košiciach, tam sme išli do Cinemaxu, reklama jak hovno, nigga. Asi tak. Ale celkom ako išli sme do Mekača, pobavili sme sa, ako prečo ne?
povedzme si prečo ne. A ináč, tešte sa na viacej random vlogov tu s mojim kamošom, cigánom. Nič proti cigánom, ale tak ako máme už takú prezývku pre ňo. Nie, ja ho volám Stromokocúr, takže. Stromokocúr. Áno, Stromokocúr. Nie, ja som Krikokocúr. Nie si Krikokocúr. Som mačka. Nie. No a Ja som... áno, teraz tu chrli pesničky od Dragbyho jednu za druhou a je to fakt pozitívne naladené videjko. A chcem vám ešte povedať jednu zásadnú a významnú vec, čo sa týka jednej veci. Chystám jedno videjko, áno, chystám jedno videjko už asi mesiac, áno, viem, len nedošli mi zatiaľ poriadne nápady. A... asi tak. Chystám jedno super videjko, bude aj s mojim kolegom, nie s týmto, ten je cigán, nemôžem dať do videa. Nie, bude tam moje schizofrenické ja, takže asi tak. Tešte sa na moje schizofrenické ja, ináč nechcem spoilovať. Prečo mi musíš stále podrývať autoritu? No, neviem, či to je, dá sa nazvať autorita, ale proste musíš ma furt podrývať, to nie je pekné od teba. Ale verím, že vás toto už vážne netrápi a... Nie, počkaj, ešte vás môže trápiť jedna vec. OK. Ne. Potom. Um, Zaď preč. čo? Vlázveš, zaď preč. Neviem. Tvora. Nemôžem vyklikovať. Teraz si uvedomil, že jeho hlas, neviem, Nie, môžeš, dá sa to cez nejaký program. áno, cez nejaký program, ktorý vyvíja NASA a je na filtrovanie hovorov prezidenta s jeho milenkou. Aha. Áno. Stiahnem, more. Áno. Stiahnem na Google+. Google+. A ináč ľudia, čekujte môj profil na Google+. Nebudem si robiť žiadne Facebooky. Mne sa celkom páči Google+, áno, je to divné, že sa mi páči Google+. Respektíve, mne sa nepáči prepojenie Google+, a YouTube. Ale Google+, keď už hovoríme YouTube, tak Google+, sa mi celkom páči samozrejme. Plastika. Áno, plastika. Moje vlásky sú úžasné, no. Ťa napísala plastiku na guli. Keď toto bude niekto počuť, tak si o mne pomyslí, čo ja mám za kamošov. Nie, ináč normálne som dobrý. Áno, on je slušný, najslušnejší chlapec v triede, chodí pravidelne do kostola. Ty si dosť s tými pochvalami. Ale ja som Femi. Áno, nemá to byť... Cenzúra bude. Nemá to byť nič spoločné s feminizmom. To Femi vzniklo z mojej prezývky na scoutingu. Áno, som scout. Trápko chodí na scouting. Co? Je to celkom super, no. Ale už vás to videjko môže začať dosť nudiť, keďže to už bude normálny vlog a nie random vlog. Keďže trvá už... Random vlog bude ako založiť skauský oheň. Nie. Proste jednoducho... Zrejme sa vám budem ozývať čo najčastejšie, ako to pôjde. Tu s mojim kamošom. Je cigán, neviem ho nájsť. Tu som. I'm nigga. Yes, you are nigga. Yeah, I'm white nigga. Pozor, ja som white nigga. Si yellow nigga. To je jakú hola. You are simple. Fuka! Autobus. Nestihnem. Behnem dole, zhore. Áno, sme tu, keby toto niekto nepoznal miesto, sme na hore v Krásnej. Je to celkom fajn, no. Krásnej hore. Ale toto Pri video... dole. Pozor, vymýšľam vlastničku ti poviem. V Krásnej hore, pri dole. Behá zajac po hore. Hľadá dievku. Pri strome. Žere zelené bobule. Áno. Chytí ju za ruky a pridajú do múky.
Pozor, vymýšľam vás. Áno, dámy a páni, toto už je koniec tohto videa. Áno, toto je už koniec tohto videjka. Keď chcete viacej básničiek od toho tu, kde si cigán, furt mi utekáš, od tohto cigána, ja, tak samozrejme dajte odber, aby ste ich mohli vidieť a nezabudli na to. Ja som Femi a toto bolo moje super ultra mega videjko, takže čaute.